pôsobisku jedinej činnej zlatej bane v strednej Európe, teda na Hornohodružskom jazere, sa každoročne schádzajú zlatokopy z celého Slovenska, ba aj zo širšieho okolia. Aj túto sobotu si prišli narižovať zlato. Tak dnešná súťaž bola 23. ročníkom majstrovstiev Hodružskej doliny v rižovaní zlata. Je to také otvorená súťaž pre zlatokopov nielen z našej doliny a celého Slovenska. Zúčastnilo sa ho 30 zlatokopov z celého Slovenska, ako som spomínal, dvaja z Austrálie, plus 17 detí do 12 rokov. Súťaž hodnotím asi na tej úrovni, ako sme mali dneska počasie, čiže krásne, slnečné, teplé a veru, že niekedy aj tá voda v klejmoch sa varila, lebo tí zlatokopy tak intenzívne rižovali to zlato. Čiže myslím si, že spokojnosť aj zo strany organizátorov, teda členov Hodružského klubu zlatokopov, ako aj zúčastnených zlatokopov. Súťaž trvala skoro 7 hodín a preto si súťažiaci v takomto spárnom dni krátili chvíle vo vode. Tí, čo však súťažili, mali sa čo obracať. Organizátori rozdelili prítomných do troch kategórií. Trojčlenné družstvá, dospelí a deti do 12 rokov. Tá súťaž dospelých vlastne spočíva, je to taká atypická súťaž voči súťažiam ostatným v rámci nášho Slovenska a spočíva v tom, že vlastne sa súťaží na troch rozdielných panviciach, ktoré sa bežne vo svete používajú. Je to tzv. Kanadská panvica, teda panvica, ako volá, kedy rižovali zlatokopy na Klondajku. Potom je to tzv. Panvica čínsky klobúk, doslova v takom tvare čínskeho klobúka, ktorá sa používala na prospekčné ryžovanie nielen zlata, ale vôbec ťažkých minerálov v Československu v druhej polovici 20. storočia. No a potom je to taká najmodernejšia súťažná panvica, ktorá sa volá gramofónová platňa, lebo je vlastne takmer rovná, len má také kruhy, také drážky, ktoré vlastne zachytávajú tie jednotlivé zlatinky. Čiže na troch panviciach sa súťažilo. No a samozrejme išlo o to vyrižovať, teda nájsť vo vopred pripravenom materiáli čo najviac zlatiniek za čo najkratší čas. Jedna zlatinka nebola o nič väčšia ako špendlíková hlavička. Od koľkých rokov rižuješ zlato? Od 5. A už si aj získal nejaké ocenenia? Striebornú medailu. Aká to bola súťaž? V Trenčíne. A dneska sa ti ako darilo? Ako si spokojný? No, veľmi nie. Čo je taká dobrá taktika pre zlatokopa? Čo by mal vedieť? Ja si myslím, všetci, ktorí rižujú, to vedia. Tam hodne záleží od toho, aký je materiál, aké sú zlatinky, či sú veľké, alebo menšie. Keď sú veľké, vedia plávať, chytia vzduch. Nervozita takisto hrá svoje. Teraz spôsob, či nasýpať na dvakrát, alebo na jedenkrát. Je to rôzne. V kategórii dospelých sa opätovne zadarilo minuloročnej víťazke Daniele Tučekovej z Kremnice. Tam ide aj o šťastie. O šťastie a už to je dlhé roky, čo rižujeme, čo chodíme. A tu nie ide o to, že či vyhrá alebo nevyhrá, tu ide o to, že sa stretneme s ľuďmi, ktorých máme radi a tak. Keďže táto súťaž má v Hodružskej doline dlhoročnú tradíciu, organizátori pokukujú po väčšej a významnejšej takejto súťaži. Vrcholom samozrejme sezóny je usporiadanie majstrovstiev sveta. Slovenskej asociácii sa to už v minulosti raz podarilo v roku 2004. Teraz máme ambíciu usporiadať v roku 2018 majstrovstva sveta priamo tu na Hornom Hodružskom Tajchu. Predložili sme prihlášku do Svetovej asociácie zlatokopov. V priebehu augusta bude zasadnutie, kde očakávame jej odsúhlasenie.